Vladiťak neviem, tak tak skús do NATO, ja neviem, tak to skús, tak aj s podporou Číny, ja neviem, tak to skús. A koľko ľudí príde o život a proste na čo, ty kokos, že tam proste tá hrdosť hrá neskutočnú rolu. Ale že neskutočnú rolu hrá hrdosť v tomto svete. Keď som ťa videl na tom námestí teraz pri tom 80. výročí oslobodenia alebo zbavenia sa fašizmu, to proste z teba išlo, neviem, išlo. Čak, dá sa to pozrieť späť, že to proste, ale jednu vec, do teba nikto neútočí. Nikto do teba neútočí. Ty útočíš do druhých. No, vážne. Proste tak to je. Proste si obsadil suverénny štát, zaútočil si na ňo. Nebudem si tu malovať pod fúzy, vieš, že nejaké naivné, tak to je. A spravil si to je jedno prečo, ale si to proste spravil, ty kokos. Si viník proste. Boha, veď koľko ruských ľudí zomrelo, ty, koľko ruských vojakov zomrelo. Nehovoriac o ukrajinských. A stále len, že len kvôli tomu, že Rusia, vamos. Poďme, ty kokos, poďme nájsť tú Dám si pivo nejakú a slivovicu, tak teraz filozofujem úprimne, na rovinu, vieš, fair play. Len to proste nemôžeme, Rusko je obrovská krásna krajina, obrovský silný kontinent. Ja viem, že a nikdy nebude neakceptovateľná v dobrom slova zmysle. Vždy to Rusko bude vždy. Lebo medveď v dobrom slova zmysle, len nemôžeme sa tu byť pre Boha, veď my sme jedna takáto gúľka v tom vesmíre, ktorá sa rozbije na prach sa rozbije. Úplne, že nie, že chceme nájsť cestu. My musíme nájsť tú cestu proste toho blahobytu, toho pokoja a tej súdržnosti a symbiózy alebo sme takýto proti vesmíru, proste sme takýto a proste my to musíme nájsť. Lebo keď to nenájdeme, proste my sa rozbijeme. A to proste na čo, Vládo, tebe ako veriacemu,
človeku, proste, ktorého ty máš Pána Boha v srdci. Máš. My nemôžeme zahodiť to, čo nám nebeský Otec ponúka, s tým, že to rozbijeme. Proste. Že... Nemôžeme. Môžeme. Alebo ako najtvor na zemi, to môžeme, ale keď to spravíme, tak prídeme o to, čo nám Tatko dal.